zasiaštená pamiatky žen mironosíc i spravodlivých mužov Josifa i Nikodima. Ženy mironosíci aj Josif a Nikodim sú veľkým príkladom vernosti a stalosti. Nikda nezakolisali a zostali pri Christovi za každých okolností. Ženy mironosíci pomáhali Christovi už predtým aj svojim majetkom i svojou službou, svojou pomocou. Nikodim sa snažil zastať Christa v Synedrioni, to znamená v takej najvyššej národnej rade. Josif Arimatejský mu podaroval svoj hrob a kúpil vlaštenicu. Všetko oni prejavili veľkú odvahu. Josif išiel pýtať telo Isusovo ku rímskomu prokurátorovi Pilatovi, že ho dostojne pochoval. Bolo to nebezpečné, lebo Christos bol odsudenec. Bol pravoplatný, jak sa zdalo ľuďom odsudený, hoď nebolo v tom nejaké právo ani pravda, ale bol podľa zákona, zákonnou radou národnou, odsudený, jak človek, ktorý rozvráca národ a chce zničiť chrám. Ani jedno, ani druhé nebola pravda, ale tak bol obvinený i tak bol odsudený. Pilát povil, že nevidí na ňom vinu, ale Pilát bol cudzinec. To boli nadvláda z cudziny. Ale vlastným národom, vlastným štátom, kde Christos vyrosl, kde sa narodil v Izraeli, bol odsudený na smrť. I tak ženy mironosíci mnoho riskovali. A riskovali život, riskovali vylúčenia zo spoločnosti a riskovali, že im zakážu chodiť do chrámu. Napriek tomu zostali virní a stabilní až do smrti. Medzi nimi bola Maria Magdalena, o ktorej ľubia hovoriť v poslednej doby škaredé veci, no jem čítal, že je to z toho, že si ju milať s inšou Mariou. S inšou Mariou, ktorá bola hriešnica. No Maria Magdalena bola posadnutá démonom. A môže za to ani nemohla. Da ktoré posadnuté démonom boli od detstva. A mohli za to skorej rodiče, alebo da kto druhý. Ale nie oni. Alebo celá spoločnosť, tak jak dneska. Ktorá zlobu, hrych a špinu zasievať vo našich deťoch na každom kroku. I tak Maria Magdalena mohla byť obeťou zloby druhých ľudí. A o jej vlastnej hriešnosti sa nespomína v Evangeliu. I Christos ju uzdravil, i ona sa stala apostolom rovna, i išla hovoriť o tom, že Christos voskres až rímskomu cisárovi. I za to bola podobná apoštolom. Bola tam ďalšia Maria, bola tam Marta, bola tam Zuzana i Jana i mnohé ďalšie. I oni zostali aj pri kresti stojatí spolu s apoštolom Joánom a stotníkom, ktorý uviedol Christa. I povedal vo istinu, Syn Boží jest Christos. A tak súd nám dneska hlavným príkladom toho zostati pri Bohu do konca. Neminiti svoju víru, keď je správna. Neminiti svoje zásady i princípy, keď sú Bože, keď sú evangeliové i správne. A v tom zostati až do smrti. Toto je základ všetkoho. Stabilnosť, stálosť, vírnosť. Aj keď by nás to malo stojatý život. Nikda jem nenašol lepšie slova,
na tú tému, jak u svätého Izáka Sýrskeho. Už je vám ich raz čítal, ale vám ich pripomeniem. Svätý Izák Sýrsky hovorí tak. Užitočnejšie je pre človeka radšej umreti za čistotu, jak žiti pre hrych. Radšej umreti za čistotu, jak žiti pre hrych. Našto mám chtiti život, keď by je mal byti ďaleko od Boha? Radšej preterpím všelijaké trapiňa, že by jem sa neodcudzil od nadeji na nebeské carstvo. Jaký užitok by mal Boh z mojho života v tomto svieti, keď v ňom poživu zle a prohnívam Boha? Toto sú slova svätého Izáka Sýrskeho. Si zapamätajme, že je lepšie, hoci aj umreti za čistotu, jak žiti pre hrych. Podobný hovoril aj, keď ideme ďalej ku našej doby, svätý Filotej Arizonský, ktorý založil v 20. storočí 19 monastírov v Amerike, v Kanade a jeden v Norsku. Umer v decembri minulého roka, pred pár mesiacami. I on hovoril tak, tak hlavné jeho heslo, alebo tak jeho hlavné moto, ktoré veľoraz opakoval. Molte sia neprestani. Neprerušujte molitvu. Nehovorte prázdne reči, ale sa molte. To bol jeho odkaz, to boli slova, ktoré celý život pripomínal. Mnohým slúžil, veľmi bol všetko milý, ku každomu sa správal s láskou, ale jeho hlavné slovo bolo molte sia, neboltajte, nehovorte hlúposti, ale sa molte a nikto neprestávajte. I druhé jeho heslo bolo, pamätajte každý deň na smrť a hovorte si, je koniec. Každý deň si povíšme, je koniec. I tak človek nesohriši dvojíky, keď pamätať na to, že sa treba postaviť pred súd Boží. Ďalej chcú privesti slova podobných takých Josifoch, Arimatejských i Nikodímoch, alebo jak Mironosíc, aj v dnešnej doby, ešte bližšie ku nám. Sú to napríklad slova otca Andreja Lemešonka z Bieloruska, z Minska, ktorého sa prosili, a nebojíte sa chodiť do chrámu? A vin hovoriť, ja nemôžu inakšie. Mám určité princípy a inakšie nemôžu a nebudú. Len tak, že budú chodiť do chrámu. I tak slúžať i na Páschu, chvála Bohu, mali len v jednom chráme, nie najväčšom, kde on slúžiť, 3000 prijímajúcich Eucharistiu. Len príčastníkov bolo 3000, čo boli na prijímaní. Ešte plus mnohí ďalší ostatní, plus mnoho ďalších chrámov. I chvála Bohu, im nikto nebraniť. I povedal tak, všetko mali tak zrobiť, že by nebranili. I na to, že keď takto hovorí, že rovnocenné je, keď sa pomolujú doma, podobne jak Maria Egypetská v egyptskej púšti sa molila mnoho rokov sama, sviatý alebo človek zbožný, spravodlivý i sviatého života, otec Andrej hovorí tak. Nezabudnime na jednu vec. Nezabudnime, že by sme neklamali sami sebe. Že naše byty a domy nesú egyptská púšť. Naše byty a domy už dávno sú v porovnaní s tým, v čím žila Maria Egypetská carské paláci. Plné pokušenia a hriecha. Všetkých požitkov a lakadiel. Aj sám diabol vedel raz cez televízor pokúšať. I tak sa neoklamávajme a nezabúdajme na to, že nikda
Naša modlitba doma nenahradí Eucharistiu, nenahradí stretnutia s Kristom, nenahradí Sviatú liturgiu i bratské spoločenstvo. Nakoniec o viernosti a stalosti vám chcú povisti ešte o jednej sestri, ktorá žila a žije v tom bratství v Minskom, Bielorusku. I kota sa volá Viera. Na o ktorej je prekrásne svedectvo napísané. Keď prvý raz prišla do ich chrámu, pobila tak, tam dajaké ženi, ktorú stredla, pobila, chtila by jem žiti tu vo vašom monasteri, mohli by ste mi s tým pomoči. Mala jasný cieľ, pobila to jednou vetou, zapísali ju do sestierstva, bola jedna z perších, nebolo to, že by tam bolo už stovky ďalších, nemala až také možnosti si predstaviť, čo to tam bude, ale znala, čo chce. Chce slúžiť Bohu a ľuďom. Zapísali ju do sestierstva, dali ju na medicínsky ročný kurz, že by mala kompetenciu obsluhovať v nemocnici. I tam začala obsluhovať chorých, starších ľuďoch, mnohí prešli cez jej ruky. A toto, ktoré napísali o nej, hovoria, že bola príkladom stalosti, praví to, čo ženu mironosíci, rovnosti, nikda nemala vykyvy, rovno robila, čo mala, sústredenosti, nikda neodmietla prácu, na ktorú ju poslali, nikda sa nežalovala, nesťažovala, že jej dali nejakú nedobrú prácu alebo vás namáhavú a nikda sa s nikým nehadala. Po mnohých rokoch služby pri chrámy išla s jednou druhou sestrou v trolejbusi, v ktorom bolo málo ľuďoch a povila jej len zase veľmi krátko. Dajaký čas, okolo dvoch týždňov, nebudú môcť s vami pracovať. I sa oprosila tá sestra, čo? A ona tak zobrala palec, zdvihla peru i hovorí, našli mi rakovinu na hornej čeľusti. Bola v nemocnici, odoperovali jej hornú čeľusť, vypísali ju z nemocnici po dvoch týždňoch do monastera i tam boli pripravené sa o ňu starať, ona nemohla rozprávať. Už v podstate skoro vôbec nemohla hovoriť bez hornej čeľusti. Nemohla ísť, mala hadičku, cez ktorú bolo možné dať jedlo do žalúdka. I tak boli pripravené, že sa o ňu postarajú. A si predstavte, čo ona urobila. Urobila to, čo robila celý život. To znamená, po dvoch týždňoch od operácie, keď ju pustili z nemocnici do monastýra a ostatní sa chtili o ňu starať, ona sa postavila, pooblikala, učesala, zobrala strikáčku s jedlom, strikla si do hadičky a povila, idú do roboty. Ich začala chodiť do roboty. I tak chodila, postupne sa naučila rozprávať dajak s Božom pomocom i slúžiť do dneska. Si predstavte. Toto je stálosť, stabilnosť, viernosť Bohu, ľuďom i cerkvi, ktorá sa nebojí kresta i utrpenia, nejakého prenasledovania, ale slúžiť Bohu v chrámi i ľuďom celý deň, každý deň, až do konca svojho života ešte stále žije. Vidím, že Boh ju blahosloví i že jej dá Carstvo nebesné. Taký je odkaz dnešnej nedeli, odkaz viernej služby Bohu a vytrvalosti až do smrti, lásky ku Bohu a ku ľuďom, ku bratom a sestram, za ktorých Isus Hristos umer. I tak ja nás všetkých prošu, do konca svojho života prichodžajme do chrámu, do konca svojho života slúžme blížnym okolo sebe, obetavo, bez reptania, robme všetko, čo treba a niečo sa nám páčiť. Hristos voskrese.